Vedeli ste o tom, že môžete dostať pokutu až 3000 eur za to, že zamestnávate dohodárov? Túto sankciu dostal zamestnávateľ za to, že so zamestnancami nemal uzatvorený hlavný pracovný pomer, ale využíval ich prácu len na základe dohôd o pracovnej činnosti. Inšpektorát práce vo svojom odôvodnení uvádza, že zamestnávateľ môže dohodu o pracovnej činnosti uzatvárať mimo hlavného pracovného pomeru len výnimočne. Tvrdí, že dohody o pracovnej činnosti majú len doplnkovú funkciu zamestnávania. Aj podľa zákonníka práce sa dohody o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru uzatvárajú hlavne vtedy, ak ide o ojedinelé práce alebo o úkony menšieho charakteru. V roku 2024 inšpektoráty práce tiež kontrolujú zamestnávanie na skrátené pracovné úväzky, cez švar systém, ale aj iné náležitosti spadajúce pod ich kompetencie. A čo vy? Ste pripravení na kontrolu z inšpektorátu práce? Na kontrolu z finančnej správy, zo Slovenskej obchodnej inšpekcie, zo živnostenského úradu a z iných kontrolných orgánov? Nie? Nie ste si istí? Kontaktujte nás. V minulosti sme boli kontrolórmi priamo v praxi. Vieme, čo sa kontroluje, čo sa vyžaduje, ako rozmýšľajú inšpektori a to všetko vám vieme poradiť preventívne tak, aby ste mali v prípade kontroly podnikanie chránené a pokuty, aby ste neplatili. Kontaktujte nás včasne. Po kontrole to môže byť neskoro.